Čo si ide dať, ocko? Kávu. Kávu? Čo si ocko uvaril ráno? Kávu. Kávu? Toto je dnes náš narodeninový beh. Verča má dnes 32 rokov. Zbalil som ju, keď mala 20. A odvtedy sa zlepšila len k lepšiemu. Lebo ako inak sa dá zlepšiť? Vlastne len k lepšiemu. Však? Ďakujem, vy ste ma dojali. Prosím ťa, my sme ti pripravili takýto balíček, kde máš všetko, čo potrebuješ. Moja zlata! Ja som úplne dojatá, ja som taká zaskočená. Prosím ťa, máš tam aj čaj flegmatik, to kvôli Matejovi. Máš tam čítanie. Mám tu prosecco. Máš tu húrku sojovú. Prosím, to je najdôležitejšie vlastne. Máš tu, prosím ťa, kalifornské mandle, lebo ste neboli v Kalifornii. Wow. To sme ti kúpili, prepáč, vás nevidno. Toto ti posiela frala. A ešte sme ti kúpili čaj latte. Vy ste úžasné, ja neviem ani, čo vám hovorí. Veka ti chcela ešte kúpiť pískacie lízotko, ale to sme nezohnali. Nevadí. Mne sa veľmi páči, aké má Verča kamarátky a akými babami sa obklopuje. A strašne sa mi páči, ako dokážu spolu držať napriek tomu, že možno sa úplne nepoznajú najdlhšie, že to nie je o tom, že ako dlho sa kamarátime, ale skôr ide o to, ako intenzívne dokážeme tráviť spolu čas. Je čas obeda, nevypehneš hore na jeden rezník? Ďakujem za darčeky. Trhá sa mi taška, idem. Ahojte. Čaute, ďakujem. Ľúbime ťa veľmi. Taká dojatá. No a počkaj to, ja som ti ešte nedal darček. Áno, tak to už budem úplne dojatá. Ale nebudeš. Poď, bola by si neprekladla. Bojím sa, že sa mi rozpadne taška. Dobrý deň. Teplota je normálna 36,0 stupňov. Nepotrebujem nič. Tak buď tu. Ahojte. A tu si medzi... Tu máš svojimi známi. Ty som medzi svojimi? Ahoj! To sú huliška. Aha, to je vosková figurína. Ja ho zamiem. Wow, sieň slávy. Nemôžeme ho odstrániť. Sieň slávy. Nemôžeme ho odstrániť takto pána. Boris, to je v tvojich rukách, ale však Sajfinko to nikdy nevadí. Nie, veď on je zlatý. On je náš párťák. Jaké máš nervy, že ma vidíš? Strašné. Ja by som ťa chcel odstrániť, akurát, že nie z tohto priestoru, ale tak zo života raz za čas. No. Dobre vedieť. To je iná relácia. Aha. To som druhá žena, ktorej si brnkol po brane. Inak áno. Čo hovoríš na Valabike? No je super, že je pekný. Ale on je aj akože on je príčetný. Ja viem. Ale uznaj, že je pekný. No je, no? Ale nie je úplne príčetný. Tak zase kto je? No presne. Ale zase po navšteve Macrona sme všetci príčetní. A to je... Ty to vieš jazykom chytiť? Iná vec, to budeš mať. To máš tie strojčeky? A kde to máš, na brade? Hej, na bradu. Ja som si to musela dať nižšie, lebo sa mi nos tlačí o to. Takto? A ja ti len uzlíky teraz. Ja sa úplne neprirodzene cítim, vieš, že... Ja čo, vôbec si nechce na Boris sa zaostriť. Jakže? Vôbec sa na ňu nepreostruje, je tam taký rozmazaný. Ale to je dobré, lebo to je objektív, taký, čo ti odpáli pozadie. Keď sme odpáli na to viacej časa. Nič sa pozrieť.
šikovná. Ja som sa chcel nechať rozhodnúť. Pozri, všade. O koľko musíš ísť vyššie potom? Čo? A teraz, ale on nie je v zábere, nie? Hlava jeho. Tak počkaj, tak. Tak takto, môžete sa rozdráť. To myslím, že reálne má nejakú funkciu? Naozaj, že toto... Estetickú iba asi. Sme krajší, chyba. Že iba ťa to robí krajším. No. Myslím, že to reálne akože nič nechráni, ale akože je človek taký krajší. Dobre, prichádza tá otázka, že či sa vlastne vlogy nedajú robiť na telefón. A toto 4Kčko na tomto telefóne 30 frameové je solidné. Viete čo, z roka na rok budem tvrdiť, že stabilizácia nič viac nepotrebuješ. Sa naozaj dajú. Takže náhodou, ak s tým plánujete začať, k čomu vás teda naozaj pozývam, tak nemusíte čumieť do výkladu na nejakú super drahú kameru s bombastickým objektívom. Kúpte si len o čosi lepší telefón. Lebo ak sa dá ten najlepší a môžete pokojne začať ten obraz, aj YouTube to naozaj ustoja.